obsadené. Toľko ku škandálom týždňa. Poďme na to, milí priatelia, na môj prvý, alebo náš prvý host. Veľa útrapy, ale neviem, kde mám začať. Je to naozaj veľmi komplikovaná, smiešná, aj zároveň téma. Keď som bol malý chlapec, díval som sa na to, jedol som to každú nedeľu, to chodilo do obeda. Spadla z oblakov Majka z Gurunu, science fiction pre deti, premiéra roku 1979, dokonca ešte aj vo Vietname sa na to pozerali deti. A samozrejme všetky ostatné postsocialistické teraz už, ale vtedy socialistické krajiny sa na to pozerali. Mojím prvým hosťom je hlavná protagonistka tohto filmu, alebo tohto seriálu, Zuzana Právňanská. Ahoj. Ahoj, Andrejko. Ako sa máš? Veľmi dobre. Posaď sa u nás. Ďakujem. No, hneď prvá otázka. Cvičil som si gurunštinu, hej? Takže kde sa nachádza jak je to? Ktorý kvadrant? Epicentrum postsekundárnej paragalaxie Fíha. Kde sa to nachádza? Čo ja viem, tam niekde hore. Gurun je vymyslený, alebo je to naozajstná planéta? Je to vymyslená planéta, ktorá sa vlastne akože, mala by sa nachádzať niekde tam v tých miestach, jak som spomínala na začiatku. Koľko rokov je to dozadu, čo odznel tento seriál, keď sme to natáčali? Teda ja nie, ale teda televizácii. Je to strašne dávno, je to už 30 rokov 30 rokov dozadu. Vôbec si sa nezmenila. Díky. Chýbajú ti len tie čižmy. No, to sú neni oni. Toto nie sú oni? To sú neni oni. Toto nie sú oni? Vieš, koľko stáli tie čižmy? Vieš, koľko stáli tie čižmy? Koľko? 2300 korún sme za ne museli vidíš to, dať, aby sem prišli. Tak tie, čo som mala originál, tak tie stali 19 000. 19 000 vtedy v tom čase? Áno, v tom čase. To boli čase. veľmi, veľmi drahé. Áno, maximálne drahé čižmy. To boli vyslovene na moju nohu robené a dokonca mi narastla aj noha, takže mňa už ku koncu tlačili. V tom čase ty si nepodpísala zmluvu, ale podpísali rodičia. Áno. Dá sa zverejniť, koľko sa zarobilo za ten seriál? Ne, nedá sa, lebo ja sama neviem. Ty sama nevieš? Presne neviem, no približne, ale tak nerada to zverejňujem. Ten seriál sa predával do niekoľkých krajín. Boli za to tantiemy? Prišlo niečo? Nie. Z Vietnamu? Nie. Neprišlo z Vietnamu nič? Nie. Ako to je možné? Ako je to možné, pretože moji rodičia kedy akože nemali takú možnosť ako deti prominentov, hej, podpísať takú zmluvu, že aby som ja dostávala tie tantiemy. Čo boli tvoji rodičia vtedy? No, robotníci. Robotníci. Možno, že práve preto si sa ale dostala. Ako prebiehal konkurs? Ty si vlastne začínala v reklame. Áno, máte ako 5-ročná. Máte na Gurune reklamu? Máte tam reklamné vysielanie? Ja myslím, že aj áno. Áno? Ako dávno si bola na Gurune? Kedy to bolo naposledy? Ježišmaria, 1900-500. Ty si prežila naozaj, môžem to povedať, krutý život? Je to krutý život? Ako to ty vnímaš všetko? Tak vnímam to už akože, čo bolo, bolo. Čo bolo, bolo? Áno, snažím sa akože všetko s úsmevom a s humorom zobrať, ako neberem nič už vážne. Teraz dosť exkluzívne v jednom denníku zletela si rovno do pekiel, tu je ťažké veci, naozaj veľmi, veľmi ťažké veci. 14 ťa znásilnili. Áno. Ako sa to stalo? To sú také už veci, ktoré už som sa snažila. Už sme na ne zabudli? Už sme na to zabudli? Ja už áno. Prečo sa to teraz vyťahuje? Prečo o tom hovoríš? Prečo o týchto veciach hovoríš, o tom živote? Proste ja som chcela akože s mojou mamou sa zmieriť konečne. Po toľkých rokoch, že ja neviem, možno som jej ublížila, čo som si ani nie asi vedomá a moji rodičia proste boli takí, že skôr k otcovi som lípla ako k mame. No a ja by som sa chcela aj touto cestou jej ospravedlniť. Že mami, keby si náhodou pozerala, tak prosím ťa, odpusti mi všetko. Všetko. Je toho naozaj veľa, čo by sa malo odpúšťať. Ja neviem, ako je to na Gurune, lebo celý čas mne sa zdá, že prežiť takýto život môže len mimozemšťan. No, ono sa to zdá. Môže len mimozemšťan prežiť takýto život a preto to ani nehodnotím a neberem ťa ako, že si človek. Stále ťa berem za tú Majku z Gurunu. V 6 rokoch si začala fajčiť. Áno. Dodnes fajčíš? Fajčím po dnes deň a ľutujem to maximálne. Kedy si fajčila najviac? V 10? Najviac, kedy som fajčila? No to keď som mala tak asi 16-17.
16-17. Prišlo tu niečo také, dočítal som sa, bol tam pokus o vtedajšie nejaké návykové látky, bolo tam také, že fetovanie. Wow. Vôbec. Nebolo? Nie, Písalo si, že si mala nejakú skúsenosť s týmto? Ne, raz som to skúšala, ale poviem, že... Aký bol zážitok z toho? Hrozný. 3 dní mi bolo zle. Maximálne. Nedostavilo sa nič? Nejaké spojenie alebo niečo? Nie, určite nie. Ani s E-Team, ani s nikým podobným. Ani s E-Team nie, hej? Ale s E-Team sa poznáte ináč ako takto? No, mali by sme sa akože, no ale nejak sa nestýkame. Keby si sa mohla vrátiť na Gurún, vrátila by si sa? Keby si sa mohla vrátiť do toho, čo znamená vlastne pre takú hviezdu to pokračovanie ďalej v živote, že by si chcela teraz možno, že nahrať nejaký film, nahrála by si? Možno aj áno, že to človek nikdy nevie, že čo by chcel, akože... Ja viem, čo chcem. Čo chceš? Ja čo chcem? Čo chceš? Skončiť školu, dorobiť si školu. Áno, začala si študovať. Čo študuješ? Ešte som nezačala študovať. No ale teda chceš ísť študovať, lebo vieme o tebe, že máš skončené len základné vzdelanie. Nechala si učňovku. Áno. Aká to bola učňovka? No, bolo to stredné odborné učilište obchodné a potom bolo stredné odborné učilište strojárske. Teraz pracuješ ako barmanka. Miešaš nápoje. Nemiešam. Iba rozlievaš. Iba rozlievam. Iba rozlievaš. Ale nie po stole. Nie po stole, samozrejme. Len do pohárikov. Aká si barmanka? No, čo, akože som počula, tak ma chvália. Dostávaš tringelty? Samozrejme. Čiže žiješ z platu barmana, tringelty možno do toho... No nejaké tie tringelty určite. Keby si mala vybrať teraz a vrátiť sa naspäť do showbiznisu, vrátila by si sa? Nechala by si barmanstvo? Nie, nenechala by som. To by som sa nechala ako druhú prácu. Vráťme sa však k tomu, ako si ty spomínaš na natáčanie Spadla z oblakov? Ako to vnímaš ty teraz po rokoch? Tú slávu? Bola si slávna. No, kedy som bola slávna, áno, dá sa povedať, že áno. Tá sláva pretrváva dodnes. Si v televízii, zase o tom hovoríme. Áno. Ako si to vtedy vnímala? Ako si to vtedy vnímala? Vtedy som to vnímala asi takým štýlom, že bola som decka, bola som šťastná, že áno, Ježiš, slávna som a toto. Proste sláva mi stúpla do hlavy. No a teraz už je to akože v pohode. Stúpla ti sláva do hlavy? No, kedy áno. Myslíš si, že tá sláva, ktorá vtedy ti stúpla do hlavy, určitým spôsobom zapričinila to, že ten tvoj život sa potom začal vyvíjať tým smerom? Lebo ty si bola veľmi cieľavedomá na začiatku. Si sa odnaučila račkovať za 10 minút. Áno. Ako sa to stalo? Ježiš, to bolo pri prvom filme celovečernom. To ma už bohužiaľ nebohý pán režisér Martin Holly mi povedal, no buď sa naučíš povedať R, alebo nebudeš hrať. No ja som tak smutne odišla s takými smutnými psičkovskými očami. Hej, odišla som ako do zakulisia tam. A len som skúšala a zrazu mi to len akože vyletelo to zo mňa. Ja dobehla za režisérom. Pán režisér, ja viem A šťastná jak blcha. No vidíš to, že to... Ale bolo ešte počuť, akože sem tam v tom filme, že ešte račkujem, že to ešte nebolo také všelijaké, akože v pohode. Čiže, bola si cieľavedomá na začiatku, ale nejako sa to potom... Je tá sláva, to bola otázka vlastne, ku ktorej sa chcem dostať. Je sláva určitým spôsobom príčinou toho pádu? Áno. Áno? Áno. Keby si to mohla vrátiť naspäť... Určite by som sa nesprávala tak, jak som sa správala vtedy. Išla by si ale na tie konkurzy? Išla by som všetko v pohode, by som si to zopakovala, ale s tým, že proste... už by som snáď nechcela akože prežiť to, čo som prežila. Vlastne ja som nemala detstvo. Mne všetky tieto akože natáčania mne zobralo detstvo. Furt a stále v tom istom kruhu. Stále v jednom a tom istom. Boli tam aj nejaké také akože... Boli tam akože pekné momenty v tom živote? Boli. Pri tom natáčaní? Boli aj Spomínaš si na svojich spoluhráčov? Tak spomínam. Na Maťa Landla, akože Mišo Suchánek. Na telefonickej linke máme práve Mateja Landla. Dobrý večer, Maťo, počujeme sa? Dobrý večer, ahoj, áno, počujem ťa. Ako sa máš? Čau. No, veľmi dobre, fajn, pozerám vás práve v televízii. Ahoj, Maťko. Pozdravujem Zuzku, ahoj. Ahoj, Maťulo. Vydávaš sa so Zuzkou občas? No, nie, vieš čo, myslím, že sa naposledy videli pred nejakými 5 rokmi, myslím. Pred 5 rokmi. Zmenila sa odvtedy? Áno, vyzerá veľmi dobre. Wow, zmenila som sa? No tak si taká nejaká oveľa krajšia, taká... Ďakujem ti, Maťulko, za kompliment. Taká v pohode pôsobíš.
V pohode. Ďakujem za kompliment. Ako si ty vtedy, keď ste natáčali, vnímal svoju slávu? To je otázka. Tak keď sme to natáčali, ešte som tú slávu nevnímal, pretože sme ešte vtedy slávni neboli. Tam tá popularita nastúpila, až keď sa to začalo vysielať, čiže to bolo až v nejakom 78. roku niekedy. Neskôr, Matilo. 79. rok bola premiéra. 77 sa to točilo, 78 niekedy v decembri sa to, myslím, premiérovalo. Nie, premiérovalo sa to až v 79. Matilo. No to už je jedno. To už... Ale Tak dobre, no. prišlo to, boli ste každú nedeľu na obrazovke. Ako si to vnímal ty, keď si išiel po tej ulici a hej, čutka ide, pozrite sa. Tak ono to malo aj svoje veľmi príjemné stránky, tá popularita, ako to tak hrialo na duši, akože sme známi, že nás všetci spoznávajú, že si nás vážia, ale malo to aj samozrejme svoje negatívne stránky v tom zmysle, že keď už som bol neskôr starší, povedzme, bol som už na gymnáziu a chcel som, povedzme, s nejakou priateľkou mať nejakú anonymitu, tak to bolo veľmi komplikované. A potom sa našli samozrejme aj ľudia, ktorí boli ako závisliví a boli, povedzme, až nepríjemní, dokonca v niektorých situáciách až vulgárni. Ako to, že ty si to zvládol? Tak neviem, čím to je, že som to zvládol, ale predpokladám, že som to zvládol aj vďaka mojim rodičom, mojej mame a môjmu otcovi, ktorí teda ma v tom období držali dosť nakrátko. A moja mama bola v tom období na Novej scéne, pohybovala sa ako herečka medzi mojimi vtedajšími vlastne kolegami hereckými, kde som pokračoval v ďalších natáčaniach rôznych ako televíznych inscenácií a filmov a neskôr nastúpil potom aj dubbing. A ja som sa možno niekedy aj normálne správal, ale keď som niekedy mierne zaafektoval, tak na druhý deň, prípadne ešte v ten večer, to už moja mama vedela. Takže som to mal hneď na stole a hneď som mal samozrejme, ako sa hovorí, hubovú polievku a mi proste mama vyčistila do tom žalúdok, že teda nech sa láskavo správam normálne, že ja som momentálne dobrý v tomto fachu, v tejto branži, ale že je milión iných tenistov, volejbalistov, futbalistov v mojom veku, ktorí sú tiež dobrí a to neznamená, že sa musia správať nejako ináč ako ostatní moji rovesníci. Ďakujem ti veľmi pekne. Čo robíš teraz? Točíš nejaký film? No tak ako iste vieš, túto tvoju ironickú otázku chápem, ako že si robíš žarty. Neviem, o akom filme hovoríš. No však sa pýtam, že či náhodou niečo v Nemecku alebo tak. Na Slovensku sa vďaka súčasnej situácii netočí vlastne skoro vôbec nič, takže my žijeme len dubbingami a divadlom. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Musíme ísť do pauzy. Maj sa krásne. Čau. Ahoj, pozdravujem ešte raz Zuzku. Čau. Ahoj. On herec, ty barmanka. Ako to pôjde ďalej a o tvojich budúcich nejakých plánoch sa budeme baviť po krátkej pauze. Ja vás veľmi pekne poprosím, milí televízni diváci, zostaňte nám verní. Padne totiž aj otázka na detektor pravdy. My tu máme taký živý detektor pravdy, ktorý naozaj funguje. Takže stretneme sa o pár sekúnd. Na napáška@joy.sk môžete posielať svoje otázky na našich hostí, ktorým teraz v tomto momente je Zuzka, alias Majka z Gorunu. Majka z Gorunu. Prečo sa tak mýlim? Vieš mi to povedať? Asi máš trému predo mňou. Mám pred tebou trému. Naozaj si veľmi tak ťažká. Tak sa ukludni, predýchaj si to. Prvá ťažká téma. Naozaj veľmi ťažká. Neviem, veľmi sa bojím, aby som neublížil alebo niečo, lebo tie témy... Nie, vieš čo, ja už som naučená na tie témy, tak už akože, už si to ani neuvedomím. Si to neuvedomuješ. Už si to ani neuvedomím, ja už to proste... Dobre, poďme teda ďalej. Veľmi ťažko, ale z vášho manželstva, ktoré sa potom rozpadlo, vznikli 3 deti, ako sa volajú? No, najstaršia je Zuzana. Áno. Mladšia je Klaudia a najmladší je Štefan. Vychádzaš s nimi? Teraz? No, Klaudiu som nevidela už 3 roky, lebo ona je v pestúnskej starostlivosti. No, Zuzka tá je s frajerom u frajera, no tu som videla naposledy pred sviatkami, pred Vianocami. No a najmladší Štefan, toho som videla minulý týždeň. Čo sa tam udialo? What the hell sa stalo mimozemské vtedy? Že si ty išla ďalej životom bez tých detí? Tak ja som bez tých detí aj bola dosť dlho, lebo však mi ich zobrali. Prečo ti zobrali tie deti vtedy? Tam bolo strašne veľa. Ja som mala problémy s malým, ako bol dosť chorlavý a proste aj práca a jedno s druhým a proste jednoducho nedalo sa nič inšie, len ako, že boli u svokry. Že boli u svokry. No a staral sa o nich akože bývalý manžel. Akože sa staral. Nestaral sa? Nestaral sa, starala sa svokra. Starala sa svokra. No lenže svokra zomrela. Dobre sa o nej postarala tá svokra? Svokra? Áno.
Svokra áno. Svokra sa o ne postarala, však chodili čistúčke, všetko však jak zo škatulky. Ale bohužiaľ, keď zomrela, tak už sa prestala starať. Už sa tam prestalo starať o to. No a nakoniec už tiež nebohý svokor jednoducho išiel na... To trvalo do ktorého roku zhruba ich života? Do 96. Do 96. Prečo si ich vtedy nezobrala? Lebo ma hádzali do jedného vreca s mojím bývalým manželom. Čiže vy ste vtedy boli vlastne ohodnotení obidvaja rovnako, že nie ste schopní sa o nich starať, zobrali... Áno, jedno s druhým. Keby si dnes mohla nejakým spôsobom sa k ním vrátiť... Ježiš, strašne rada. A od narodenia, od malička. Že znova od začiatku. Znova od začiatku. Je tu jedna svetlá chvíľka v tvojom živote, 11-ročný vzťah s tvojim priateľom, Áno. Tá krásna chvíľa v tom živote zrazu skončila zase tým, že vlastne odišiel. Na veky odišiel. Teraz, v tomto momente, vyzeráš veľmi dobre. Vyzeráš fakt ako hviezda, ktorá si zaslúži byť hviezdou. Ďakujem. Čo ťa teší v tomto živote? Teraz, v týchto dňoch. Moja práca, moji rodičia, ktorých mám strašne rada, teda samozrejme moje deti, ktoré mám strašne rada, ktoré by som strašne rada chcela akože mať pri sebe znovu. A dokonca aj moja sestra. A posledná otázka, pred tou otázkou, ktorá pôjde na Detektor pravdy. Aká je budúcnosť? Kam to pôjde? No Ako to vidíš ty? Čo sa stane? nechám sa prekvapiť. Už to bude len dobré a dobré? Dúfam. Už to bude len pekné a pekné? Dúfam. Veríme tomu? Snažím sa. No dobre, máme tu Detektor pravdy a musím položiť otázku. Najprv som umýšľal nad tým, alebo však poďme na to. Zuzana. Teraz príde tá otázka. Taká. Poznáš sa s IT mimozemšťanom? Nie, to bola tá vtipná otázka, ktorá tam nemala byť. Ale tá vážna otázka je, myslíš si, že tí ostatní ľudia, ktorí majú podobné problémy ako ty, sú tiež z Gurunu? A prezrad nám, sú tu ešte nejakí takí Gurunčania ako si ty? Myslím, že každý jeden z nás má takého Gurunčana v sebe. Pretože nikto nie je bez problémov. Čiže ste tu, hej? Je tu viacej mimozemšťanov. Myslím, že každý jeden človek Má na svoje tomto problémy. svete. Presne. Vypínam Detektor pravdy. Pozrieme sa, nakoľko bola táto odpoveď dôveryhodná, pretože to bola skôr odpoveď ako otázka. Obstála si na 77%. Ďakujem. To je dobré číslo. To je veľmi dobré. To je veľmi dobré. Zuzka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla. Mám to za sebou, bál som sa toho rozhovoru veľmi. Nemusel si sa bať. Vieš, jak to dopadlo? Viem, dobre. 77%. Ďakujem veľmi pekne. Môžem pusu na rozlúčku? Jasné. Ahoj. Čau. Príjemnú cestu. Ahoj. Ďakujem, ahojte. Zuzana Pravňanská bola u nás hosťom na Paškáli. Teraz pôjdeme do ďalšieho hostia. Môžete mu posielať